V Kauflande práve prebieha špeciálna akcia na hračky, platná od 6. do 26. novembra. Pozrime sa na 5 najlepších kúskov, ktoré sa podľa mňa oplatia najviac. Na 5. mieste je plyšový had dlhý takmer 2 metre. Veľký, mäkký a stojí len pár eur. 4. miesto patrí interaktívnemu psíkovi, ktorý šteká, hýbe sa a reaguje na dotyk. Ideálny darček pre mladšie deti. 3. Bábika s koňom alebo s kočom, ktoré sa dajú kombinovať a niektoré dokonca aj vydávajú zvuky. Na 2. mieste máme autodráhu s dĺžkou trate až 8 metrov. Perfektná zábava pre celú rodinu za 29,99 €. A absolútne prvé miesto Lego adventné kalendáre a stavebnice. Teraz v zľave až 50% z Kaufland Card. Ak plánujete nakupovať vianočné darčeky, tento leták sa určite oplatí pozrieť. Sleduj ma pre ďalšie akcie a tipy z obchodov.